Cyklistika na ostrove Krk má niekoľko zásadných nevýhod. Všetky kopce sú tu nejaké strmé, takže žiadne užívanie tiahlých stúpania, potom tiahlých klesaní. Skôr je to strmo hore a strmo dolu. No a druhá vec, ak máte aj cyklotrasy na mapy.cz, mapy.com značené niekde v teréne, podobne ako na Slovensku, neznamená to, že tam nebudú obrovské balvany, že nebudete musieť bicykel tlačiť. My amatéri sa tu našlapeme. Na druhej strane cyklistov je málo, e-bajkov tiež, našťastie, takže je to radosť. Lebo potom sa ocitnete v takýchto olivových hájoch a to je jedna nádhera. Aj mnohé pláže dole, ale ako hovorím, čo si zídete, to si aj potom prudko hore vyšlapete. Tu vám ešte ukážem takéto miestečko. Olivy, figy, kamenné domčeky, kamenné cesty. Figy hlavne v auguste, septembri. Už teraz 1. august už sú nejaké prvé. Hrozno tiež začína. Ešte to nie je úplne ono. Je lepšie prísť neskôr. No a bobkový list nezabudnite natrhať domov, lebo to je úplne niečo iné, než tie kupované. Je ho tu veľa, naštudujte si, ako to vyzerá, ale keď pošúchate prstom po tom liste, tak nie je problém to rozpoznať. A potom tá šošovicová polievka alebo kapustnica. Na Vianoce si spomeniete na ostrov Krk. Na cestách sa musíte pripraviť skôr na chorvátskych šoférov. Cudzinci sú tolerantnejší samozrejme a jazdia pomalšie a väčšinou idú len tuto niekam na výlet. Slovinci a hlavne Chorváti, tí sú už menej trpezliví. Ak je vedľa cesty cyklochodník, samozrejme ho využijete. Napríklad medzi Krkom a Punatom. Ale nie je ich veľa a tak sa často ocitnete aj na ceste. No a ešte jedna poznámka. Zoberte si radšej horský bicykel.